se vám vlastně ukázka Michala Pešty, reprezentačního trenéra chlapců do 15 let, trenéra mládežnických kategorií od mladších mini po asi další dávky a tak dále. Sválně jsem vybral přednášku, která se zabývá ovládáním míče při driblinku, protože nám takovou super udělal na školení trenérů prvního kvalifikačního stupně, ale nebojte se, vy co tady jste vlastně ty trenéři, co ho viděli, on zase přidá určitě něco jiného. Bude to o ballhandlingu, o jeho určitě takové filozofii uvolnění hráče, hráčky s loptou, takže ještě můžu předat slovo. Dobře, tak já to budu dál. Jinak Michal tady zůstává, určitě jste si všimnuli po večeři, že chceme mít tomu, chceme říct, takový diskuzní, takový kulatý stůl, ale budeme tady, stůl se sem dávat nebudeme, přijdeme do haly a vlastně to uvede tu diskuzi Michal, který se zúčastnil semináře, který pořádá FIBA. Je to vlastně pro trenéry těch kategorií do 14 let a mini v loňském roce a letos vlastně ten samý seminář absolvoval Tomáš Brankalů, který je tady taky, který taky vám vlastně řekne, o čem se tam bavili v tom letošním roce. Budeme diskutovat váš aktivní přístup, neříkám, že bude vyžadovat, po vás nechceme vyžadovat nic, ale bude dobrý si popovídat o problémech, který nás trápí, jako ať už jsou to různý pravidla mini, trenéři, kteří chtějí jenom vyhrávat, tak hrají zónu, a tak dále. Dobrý, takže předávám slovo Michalovi a příjemnou zábavu. Vám Tak, aby si to užil. A chcem ešte poďakovať za to, že to môžem ľudia podeliť sa s mojimi informáciami a trošku vám ukázať moju filozofiu, môj prístup, moje postupy, ako pracujem s hráčmi v tomto veku, a prakticky od prípravky až po žiakov. Čo je pre mňa najdôležitejšie pri vedení lopty alebo prakticky pri akýmkoľvek inej činnosti, ktorú učím, je práve detail. Prečo to robím, ako to robím, v akej pozícii a kedy to bude využívať ten hráč. To je, či to má urobiť ľavú ruku, či to urobiť pravú ruku, či noha má ísť doľava, či doprava. Každý jeden detail je dosť dôležitý a snažím sa to v môjom tréningovom procese používať. Jasné, niekedy sa stane to, že tu hráčov je veľa a nemám šancu vidieť všetky, ale stále sa snažím minimálne 10 alebo 8 odsledovať. Prečo vedenie lopty? Vedenie lopty je jedna z takých najdôležitejších herných činností, samozrejme streľba a príhrávka je to isté. Ale keď ten hráč nedokáže dodriblovať a vytvoriť si pozíciu na streľbu alebo dodriblovať a vytvoriť pozíciu alebo úlohu na príhrávku, tak nemôže hrať basketbal. To znamená, že každý jeden hráč musí vedieť driblovať. Každý jeden hráč. To znamená, že počas tréningového procesu takisto ja sa snažím, aby tí hráči, každý jeden, ktorý je tam, sa zlepšoval v tých herných činnostiach, v driblingu, v streľbe, tak ako má. Jasne, niekto je talentovanejší, niekto je menej talentovanejší, niekto sa rýchlejšie, niekto sa pomalšie, ale stále snažím sa tým hráčom v tomto veku dať čo najviac. Najväčšia chyba pre mňa je tá, keď tréner povie, že ty nevieš driblovať a zápasy nebudeš driblovať. Jak ty budeš prihrávať. V tomto veku je to najväčšia blbosť pre mňa, pretože kedy ten hráč sa má naučiť driblovať, kedy ten hráč má sa naučiť riešiť jednu situáciu driblingom, keď nie je teraz. Bavíme sa od prípravky až po žer. Preto že ja verím, že nájdete nejakú tú inšpiráciu, možno, že budete súhlasiť s tým, čo budem rozprávať, možno, že nie, ale myslím si, že vždycky je dobré počuť aj názory a veľmi rád, keď potom na konci budete mať aj viacero otázok. Dobre? Hlavný predmet vás zaprosím. Každé jedna pozície sa nám to zapisilo a postavte sa do troch zás. Dobre? Poďme rýchlejšie.
Toto napríklad nemám. Baví. Poďte ešte raz sám. Poďte ešte raz sám. Díky. Ideme raz na sebe. Hop, 3, raz, 2, 3, 5. 3 zásny. To znamená, že prvé chcem od hráčov reakciu. Hneď. Jasné? Pretože tu sa budú teraz rozliezať tí hráči, kým sa postavia do postavenia, kým zistia, že o čo mi ide, takže polka tréningu fúč a už riešime 1 na 1. A už je nesto. Dobre? To znamená, že vždy je rýchlo. Teď sa tu na to, aby ste sa premiestli tam a poviem. Jasné? Pochopili? Dobre. Prvé 3, poďte sem. Hop, 3. Na to. Dobre, super. Ďalšie, hop, sem. Na to. Ďalšie, hop. Otočíme sa diváku. Nemusíte mať strach. Čo vám chcem ukázať je, väčšina trénerov, alebo čo som vlastne videl, učí 4 základné zmeny smeru. 4 základné. Čo myslíte, koľko ich je? Reálne. Mimo kombináciu. Máme popodnú, pozor treba do sebe pivotová. A teraz ďalej. Ľudia, rozprávajte. Čo? Inside out? Je to tak? Ďalej? Move back? Je to tak? Je to zmena smeru? Je? Okrem spínu mám ešte aký, teda okrem pivotovej obratky. Half spin, alebo head spin, kde sa vracete naspäť. Tak? Ďalej, čo máme ešte? Čo poznáte? Poznáte hesitation? Hesitation, výrazne, spomalené, výrazne. Je to zmena? Možno, že nie tak smeru, ale je to stále zmena. Dobre? No tých zmien je strašne veľa a tie vám sa budem snažiť dneska ukázať, ale predovšetkým, ak tí hráči nemajú techniku, nemôžeme robiť také cvičenie. Dobre? To znamená, že nemôžeme preskakovať proti učeniu a to je presne postupnosti cvičenia. Nemôžeme cítiť od hráčov, urobiť kombináciu crossover a popodnú, kde má problém urobiť crossover. Tak? To je veľmi veľký rozdiel, alebo stále sa na šolo a podobne. Teraz, ja používam bowling a ten bowling si delí vždy na dve časti. Prvá časť je statický a miestny. Kontrola techniky, hore hlava, väčšina hráčov do dole hlava, dobre, hore hlava, dole zadok, graníciou, postavenie nôh, špičky, dobre, nie predklone, nadpokrčený kolena, stabilná postavenie. Dobre, teraz uvidíme, koľko z týchto deň, čo tu máme. Dobre, vieme, čo to je použiť. Ukážte pravdu. Pravdu. Z tohto postavenia budeme začínať. To znamená, že rozčeráme širšie nohy, špičky zatlačíme do zeme, dáme hore hlavu. Každý jeden bowling, alebo respektíve prestávka medzi cvičeniami, bude v trojroku. Keď odrybujeme a skončíte, postavíte sa do trojroku. Bude to boleť, keď mám na trošku pauzu, lebo ste si krásne nohy. Ale toto je presne to, že my chceme udržať tých hráčov v tej trojroku. Že každé jedno cvičenie, či je to driblingovať, bude začínať s trojrokom. Trojrok je základné postavenie basketbalu, to už všetci vieme, takže to nebude trojrok. Dobre? Dobre, postavte sa. Od náučníka teda vždy začína s jednoduchými prechytávanými lopty, kvôli tomu, aby tí hráči, alebo hráči, získali ten cít lopty, aby nepoužívali kolána dribling, aby používali prsty, že väčšina začne trieskať o lopte, ktoré namiesto toho, aby cez prsty pekne klásli. Dobre? Prvé cvičenie bude tam si doľavé loptu. Dobre, znova sa postaviť dole. Pravú silnú loptu. Dobre? Potom 3 krát. Ideme 10 krát. Hop. Silno. Silno. Silnejšie. Dobre.
Čo vás boli na ruku? Boli vás dlán? Koho boli dlán? Koho boli aj prsty? Dajte lopu hore, ty lopu hore. Tak, myšte to robím správne. Prejdeme druhá ruka. Hop, poďme, kúši, dole sa to. Druhá ruka. Cíl. To je vám. Nezberám na lopu. Tak. Ďalším cvičením je prechytávanie lopty okolo hlavy. Dobre, stále dole zadok, vystretný chrbát, pozeráš sa pred seba, nepozeráš na loptu, lopta ide až dozadu. Dobre, ideme 10 krát. Hop. Dole zadok. Dobre. Toto bolo také, že easy. Dobre, pomaličky, malý čas, pýtali sa. To možno pripraviť. Teraz si sa nesúťaž. Dobre? Teraz vás prvá 10 krát okolo hlavy. Dobre? Ako budeme mať, ostatné máte jeden rep. Dobre? Priprav? Hop, rýchlo. Dobrá, prvá. Dobre, ostatné, jeden rep. 12 krát, prvá. Ako sa voláš? Nikola. Dobre, jeden rep okrem Nikoli. Dobre, ďalšie, okolo kruhu, že jednoduché cvičenie, kde deti už zastávajú, tak sa zrazu prebudete, pretože to súťaž. Tak, bavilo vás to viac? Áno. Bavilo vás to viac? No, dobre, ideme okolo kruhu, dobre, 10 krát, samozrejme doprava a potom druhýkrát pôjdeme doľava. Ideme správa doľava. Hop, oreála. Ideme druhá strana. Hop, už. Najprv horeala. No a nohy pekne dávate sebe. Od seba pekne. Znamená beta, dobre? Beta štítka je rovná. Dobre? Teraz. Poďme ďalší cvičenie. Znova najprv je na ruka. Preto druhá vzad. Dobre? Rýchlo mením ruky. Dobre? Priprav? 20 krát. Hop. Oreál. Vyskúšame oreál. Dobre, ďalšie cvičenie, ktoré môžete použiť na rýchle ruky. Dobre, žijete loptu, sem, utknete sa po bokoch, oba rukami, pustíš loptu a chytíš. Sem, dobre? Poď, 5 krát, hop. Okolo. Dobre, teraz to isté, pustíš loptu, dotkne sa ráme. Dobre, poď. Neviac loptu, dobre, pustí ti ráme. Dobre. 10 krát. Poď. Dobre, to sú také základné cvičenia, pre tých cvičenia milión. Naozaj. Ale vždycky musíte vybrať cvičenia, ktoré sa vám hodí do vášho tréningového procesu, do vašej filozofie. To je to najdôležitejšie. Dobre? Trojroka. Ďalší problém. Hráči musia vedieť, aké typy vývojov máme. Výšky. Stredný, nízky a vysoký. Jasné? To znamená, že stredný je popás, nízky pri členku, vysoký je nad rámom, teda forámec, nie nad rámom, forámec. Ale stále musíme držať toto postavenie, dobre? Postavte sa teraz. Pôjdeme najprv nízky, dobre? Pekne cez prsty, hore hlava, ľava ruka bude chrániť loptu. Jasné? Pevné postavenie. Poďme, ideme nízky. Hop! Hore hlava, pozeraj sa do hľadiska. Hore hlava. Dobre, stop. Stredný. Dobre, poďme ľavou rukou teraz. Hop, ľava. Ľava, rovná. Láčo, má. Hore hlava. Dobre, stop.
žiakov to nechcem. Pretože žiaci potom začnú prenášať loptu v šprinte a začnú robiť veľké chyby, typu kroky, prenášanie, zlatý rok, že vyťahujú loptu až na dám. To znamená, že po tej moja filozofie, dobre? Takže od žiakov už nechcem vysoký dribling, stredný dribling. Teraz to nemáme vysoký dribling, preto môžeme posúvať a môžeme povedať dole zadok, hore ľava, ten tlač najsilnejšiu loptu, ale lopta sa odráža vedľa špičky. Dobre, z vonkajšej strany. Poďme pravou rukou 10 krát. Hop, hop, prava, hop. Dobre. A teraz, určite všetci máte družstva hráčov, ktorí sú striktní právaci alebo striktní ľaváci. Čo urobí na to, aby tí hráči by bolo viac toho slabou rukou? Jednoducho. Pravou rukou 10 krát, ľavou rukou 40 krát. Dobre? To znamená, že vždycky zvýšite počet opakovaní driblingových na to, aby naozaj viackrát tam bol ten dribling z rukou. Druhá vec. Problém hráčov, zápestie. Keď majú ktoré zápestie, majú problém potom potlačiť loptu dopredu, robí rôzne inside out, alebo s popodnou, pravou ústupový dribling, majú problém s vytačením zápestia. Na to ja používam znova na pokrčených kolenách, nohy sú rovno, ruka a ideme dopredu, dozadu, stredný dribling, dobre? Ale ruku tlačím, prsty vždycky tam, tam chcem, aby išla lopta, dobre? Teraz pôjdeme ľavou rukou, dobre? Poďme, hop, hore ľava, stredný dribling, tam, dopredu a dozadu. Dám si loptu, dám si loptu, tlač, Dobro, vytačajú, mali rovno teraz, dobre? Mali rovno. Dobre, stop. To isté cvičenie, ale spredu dozadu, pretože máme bočný pohyb zápestia. Znova pri inside out, to je dnešným stlačením crossover, tak ďalej. To znamená, že teraz pôjdeme znova na pokrčený kolenách, dobre, rukou si stále chránim, tá ruka tam bude stále, dobre, stredný dribling, a idem zo strany na stranu. Dobre, teraz dôležité, prenášam hlavu, nohy na nohy. Dobre, chápame? Príprav? Trojrozba. Príprav znamená trojrozba. Aj, hop, ďalej. Hore ľava. Hore ľava, pozerajte sa dopredu. Tak. To isté opakujeme potom právo znova. Chceme vyšší počet, majú slabšiu ruku. Teraz, ďalšie postavenie, tak by som hovoril. Toto prvé postavenie, dobre, nám otvára možnosť, vidíme celé irisko, keď sme ľudí. Teraz, ďalšia možnosť je tá, alebo možnosť, postavenie, kde si chránime loptu. To znamená, že stojím teraz, keby som mal čiaru, ale práva noha na čiare, dobre, som trojrozbe a teraz vykročím ľavou nohou, pekne ľavou nohou, špička ide do smeru, dobre? A chránim si loptu kolenom, ramenom, bokom a rukou. Jasné? Pozerám sa pred seba. Chápeme? To znamená, že trojrozba. Vykročím ľavou nohou. Tak, nový krok. Dole zadok. Pôjdeme pravou rukou. Spredu dozadu. Pozeráš sa pred seba. Poďme. Hop. Veľký rozsah, stredný dribling. Veľký rozsah. Veľký rozsah. Pozeraj sa pred seba. Pred seba. Dobre, stop. Keď vám nepozerajú a vy to kričíte dookola, hore, ľava, pozeraj sa pred seba. Sú dve možnosti. Prvá sú driblingy. Druhá sú tie hráta čísla. Dobre, to znamená, že teda toto je rozdiel. Práva noha ide tak, ako šla ľava, ľava na vašu stranu. Pozerajte na mňa. Jasné? Poďme, príď. Kálo. Dále, stretí dozadu.
zmene smeru pri kontakte pri zakročení, pri výraznici. Toto postavenie je veľmi dôležité, tak ako to prvé postavenie. Stále treba dbať na to, aby bolo správne, aby nemali pety k sebe, už to nevýrazne. Preto budeme robiť výrazenie, tak budú vyrazať kolížiať na to. A to je zle. Teraz. Keď deti zvládnu nízky, stredný, vysoký, tak prechádza na najďalšie cvičenie a to už sú tie spomínané zmeny smeru. Prvou je krosové. Vždycky od najmenších začínam tým, že majú mať ťahavé zápestie, sústredíme sa na techniku, na postavenie, aby to nerúchali takto, ale aby šli týmto spôsobom. Ak má hráč tak problém s tým, že búchalo to tak, tak ho dáte dotýkať cez zem. Jasné? A už tým pádom musí ísť na široto. Jasné? Teraz si vyskúšame normálne krosové. A komu to nepodobuje sa dotýkať. Keď lopta prechádza správa doľava, prenášam hlava. Jasné? Prenášam hlava. Hore hlava, stredný drill. Ideme 30 krát. Hop. Hore hlava. Predprípravu na zmenu smeru preťahu, alias krosové. Teraz si robíme predprípravu na popod nohu. To znamená, že opäť vykročím. Najväčšie chyba, kým to robia deti, je, že dávajú špičku bokom. Alebo túto špičku dajú takto. Treba to opravovať, pretože keď to robí zmenu smeru takto, nebude vyražiť. Neporazí hráča. Každé jedno postavenie je dôležité. Koleno pod sebou, koleno peta. Špičky tlačím do zeme. A prvé, keď robím s malými, stredný dribbling, tlačím loptu zápesť. Keď nejde chlapcom alebo devčatom dribbling, majú medzi dribbling. Dobre, alebo zatribujú si a urobia medzi dribbling. Dobre? To znamená, že teraz vy pôjdete medzi dribbling, dobre? Dribbling, popodnohu, dribbling, popodnohu. Vy pôjdete normálne. Jasné? Aby sme si to ukázali. Poďme, hop! Presto! Akú chybu robia? Pozerajú do zeme. Chcete dať na stôl? Chcete dať na stôl? Čo musíte vidieť? Idiso, ne? Priestor. A na to, aby som mohol vidieť priestor, musíme dole hlavu. Tak? Poďme, hop! Hore hlava! Láčvo! Dobre, stop! Niekoľko chýb. Prvé. Zápesce máte takto chcete posúvať loptu. Lopta bude tu. Jasné? Tlačíš loptu silno. Ideme ešte raz. Teraz ale ideme súťaž. Druhá noha. To dá prvých 30 krát popod nohu. To znamená, že znova zvýšime to tlak na hráčov, ktoré majú súťaž. Musia ísť rýchlejšie, keď už zvládajú techniku, musia ísť rýchlejšie, aby ten dribbling nebol pomalý. V basketbale nemôžeme pomaly dribblovať. Priprav sa? Dribbling. Dobre, idete normálne. Dobre, priprav. Hop! Hore, cesta. Dobre. Ďalšie cvičenie, ktoré používam, je na švihom nohu. Že ako náhle deti robia zmenu smeru a robia toto, je to
zle. Chceme, aby tie deti zakročili tú loptu, teda toho hráča. Na to máme cvičenie, znova špička, dopredu, urobím popodnovú, krok, dopredu, švíne, popodnovú, sem, hop. Jasné? Ideme 10 krát, poďme, hop. Horela. Stop. Pozor. Máme pravú nohu vpredu, loptu máme v ľavej ruke. Špičky tlačíme pozor. Ľubí dribly, zatlačujú, nepodávaj si. Zatlačujú krok dopredu, takže to má opomu a rýchly krok dozor. Dobre, poďme, hop. Špicové nám dopredu. Cvičenie je strašne veľa, ale je dôležité, aby ste používali to, čo vám sedí do filozofie. Ja používam dve zmeny smeru poza krba. Jedna je potiahnutím, druhá je zaseknutím. Už teraz pôjdeme k zaseknutím. To znamená, že pôjdeme iba cross a stiahnete nohu poza krba. Sem, nenechám si vyskočiť loptu vysoko, ale má pod kontrolou, už ťahám náspäť. Dobre, poza krba. Poď. Dobre sa to. Neudvaj sa, poďte širšie nohy, širšie na krb. Tak, širšie. Premysliť nás. Tak, moja mama, korona. Ďalšia možná opcia, alebo ďalšia možnosť je iba poza krba. Dobre, hore, hlava, sadnúť. Po ďalšie, použijem zmenu smeru, kde zasadnúť hlava, prava, vykročiť. Tú loptu si posúvať. Sem. Na to, aby to urobili, potrebujú pracovať trupa. Potrebujú doťahovať ruku, potrebujú tlačiť loptu dole. Už na to máme cvičenie znova na pokrčených kolonách, hore hlava, driblu a ide sem. Vytočí, vytočí, sem. Vystačí, už ide pokopa. Jasné? Vyskúšame si to prvé. Dobre, sem vytočí sa, boky sú rovno. Dobre, kolena môže si iba mierne. Ruka, maličko pokazuje dole, tam hlavne pravda. Poď. Toto je väčšinou problém hráčov. Nedokážu potiahnuť na tú stranu. Púšťajú sa v strede, vypadne. Aj nepostavené je voda. Nevítaj sa. Boli. Znova postavenie, dobre zadu, hore hlava. Ale musíte si prispôsobiť sebe. Ďalšie, čo si budeme ukazovať, je ústupový dribbling. Ústupový dribbling je veľmi špecifické, to si videl väčšina hráčov, to nerobí správne, tak stráca loptu. Stráca to preto, pretože namiesto ústupového dribblingu tohto idú tak.
postupový dribbling, znova dole, ruka chránim si loptu, dribbling vedľa noh, pred, tlačím loptu, dobre, sem, sem, hlavy, raz a sem, dobre, a teraz ideme to, pozerajte si dopredu, obrana dvojí voľna. Áno. Poznáte obranu dvojí? Áno. Dobre, špička, ukazuje Danka, chcem ísť. Znova ústupový dribbling. Dobre, vyprav sa, ten dva dribblingy dozadu, ale to není toto. Dobre, to je riadny nástroj. Sem a lopta je vedľa špičky. Vyprav, ajde, hop. Obrať sa dopredu. Stop. Idete dva ústupové, raz, dva. Idete rovno. Dva. Zastaviť. Raz, dva. A idete rovno. Raz, stále pozerať vece. Hop, hop, hop. Ale díva sa dopredu. Hop. Chrániť si loptu, chrániť si loptu. Teraz sa pred seba. Prečo? Aké chyby ste videli? Videli ste chyby? Pozerali tam, presne, druhé? Nohy mám. Akú chybu robili ešte? Nohy, postavenie nohy. Ruka dole, namiesto aby si ju chránili. Akú chybu ešte robili? Môžem zápasiť si bolo takto? Môžem? Môžeš. Môžem. Môžem to rovnotno. Znamená, že dole, nevrí. Dobre. Teraz. Postavte sa všetci na postranu čiar. Raz, dva, tri, päť. Tak, rozstrednite sa. Ale počkajte sekundku. Poďme pivotovú obrátku. Dobre. To znamená, že obidve nohy si na čiar. Dole zadu. Ruka. Budem driblovať pravou rukou a pôjdem iba halfstiku, polovičnú obrátku. Ale väčšina robíte tú chybu, že urobíte dribbling, necháte tú loptu a vrátite sa naspäť. To znamená, že ja driblujem, nohy obidve na čiar, stále sa pozriem cez pivotovú nohu a vrátim sa naspäť. Dobre? Taký myslím je, jasné? Chápame? Na triesknutie pôjdeme na osem, dobre? I práv, pozerajte sa pekne do hľadiska. Oni vám potom povedať, či ste pozerali na nich, alebo či ste pozerali do zem. Dobre? Aj, hop, máš, stop. Priprav, na triesknutie. Hop. Nie na pete. Na špičke zabudovať zadko. Dobre, sem a vrátite sa naspäť. Vyprav? Aj, hop. Teraz sa pred seba stále. Pred seba stále. Stále pred seba. Pred sa vrátiť špičky nohy. Tak. Dobrý. Ale pozrie sa stále pred seba. Pozrie sa pred seba. Dobre, stop. To znamená, že toto sú príklady cvičení, ktoré ja používam v tých zmenách svojich pri učení driblingu. Toto bolo polovičná obrátka a na to budeme robiť full spin, celú obrátku, alebo to už pôjde. Jasné? Pretože väčšina hráčov presne nepoužíva nohy, používajú iba ruky, hlavu dávajú dole. Ten body language, tá rečtela je zlá, dobre, a vtedy viete, že ten hráč nedokáže dúbať.
Jasné? Takže teraz to, 3 zastupy. Raz, 2, 3, 4, 5. Dobre, to čo som hovoril, máme statický voľný, teraz budeme mať dynamický. Dynamický, kvôli tomu, pretože je v pohybe. Všetko chceme v pohybe a znova je dôležité práca rúk, tela, hlava, každá časť, ktorá je zapojená do hry. Tak? Tak? Áno. Dobre. Prvé, čo si ukážem, je jednoduché iba. To, čo sme mali predtým, ten zákonník, ten cít na loptu, teraz to nás v pohybe, popodnož, najrychlejšie, hore a hlava, dobre, je to súťaž. Pôjdeme po polovičku, tak? Môžeš šprintov, prvé 3. Z vnútornej strany skladovať loptu. Vybrav? Aj, hop, rýchlo, hore a hlava. Tak. Presná sa bol. Rýchlo, hore a hlava. Bejko. To je taká predpríprava na podnú. To je si z vonkajšej strany. Hore a hlava. Vybrav. Z vonkajšej strany. Tak. Ďalšie cvičenie, je znamená stredné nízke a vysoké príjmy, čo už ideme znamená do pohybu, kde tí hráči väčšinou majú budúku za sebou alebo ju strašne pred sebou a často keď sa stáva to, že majú lepšie obrancu, tak by im berali pohybom, pretože majú pred sebou. To znamená, že teraz pôjdeme stredný príjmy, to čo sme šli, na pokrčenie kolena, dole zádu, hore hlava, tlačíš loptu, ideš pomaličky dopredu, ale vytvoríš teď až výšku. Chápeme? Hore hlava, pevné postavenie, krániš si loptu. Poďme, hop, keď si prvý nášel svietný ďalší. Stredný, tak. Hore hlava, hore hlava. Dávaj ruku späť, hop, dávaj ruka späť. Hore hlava, hláš loptu. Ruka, krániš si loptu, späť. Teraz, poďme ten vysoký dribbling, znamená, že idem pôdzou, tlačím si znamená, že to učí hráčov, aby keď uletilo sa hore, aby si vedeli stiahnuť, aby neprobili prenašku. Jasné? Poďme, práva, hop, nízky dribbling, to znamená vysoký dribbling, 3-krát vysoký a 3 nízke. Dobre? Raz, 2, 3, hop. Raz, 2, 3. Druhá vec, nesmú byť podobu. Keď ju zatlačím, musím tlačiť zápes. Dobre? Cez srdce. Poďme, hop, budú to pomáť. Hore, hop. A dole. Máč, hore, hop, nechce to pravu.
práve potrebujete niekto budete rôzne zmeny smeru, zrýchlenia a tak ďalej. Ďalší najdôležitejší príbeh je speed, je ten rýchly. To znamená, že pôjdeme znova súťaž, strojrozvoj. Budeme si ľavo čo najrýchlejšie na druhú stranu. Prečo najrýchlejšie? Iba ľavou rukou. Spomeň. Aj, spomeň. To isté, že ešte nástroj, dobre, ale musíme to začala, tak prejdeme na ďalšie. To znamená, že to isté ešte vpravo, na druhú stranu. Potom si ukážeme jedné cvičenie, ktoré pomáha tomu, aby hráčky alebo hráčky vedeli využiť hre do zákončenia. Teraz pôjdeme popodnou, na každú popodnou hore hlavu. Dobre, poďme, hop. Určitá zmena rýchlosti, zastavené výrazné, statrské. To znamená, že keď ten samotný noha výrazíte, sem, nešľapávate, písne výrazy. Keď je to po polovičku jelice. Vyprav, strojroží, stále strojroží. Keď plesne výrazí. Prešľapávaš, plesne výrazíš na polovičku. Zastavíš do kroju. Rýchlo. Vyrazíš, zastav. Vyprav. Hop, hej. Hop, hej. Aj, dobro. Dobro. Vyprav. Hop. Nešľapávaš. Hop, hej. Dobro. Hop, hop. Hop. Ale už týmto cvičením trénujeme to, že máme výrazne postavený smeru, ktorý to robí trochu oči. Dobre? Teraz budeme robiť to isté, pravou rukou, výrazíte, keď kliesky robíte krosové a výrazíte ľavou rukou. Jasné? To znamená, že už pridáme zmenu smeru. Vyprav? Prvé rozvoj? Hop, hej, výrazíš, nešľapávaš. Hop, hej, krásne. Ukazovali sme si na začiatku ústupový vývin. Teraz to isté budeme cez hráča. Už znova strojrozvíj, pred smín výrazňač, ako ješ dneska, nastavíš a ideš jeden, druhý. Stále nástupom rukou a výrazňač opäť na polovičku. Ešte bez zmeny smeru. Jasné? Vyprav? Hop, nie. Nastavíš, nejaký slov, pozeraj sa pred sebe. Právou rukou, zastavíš, úzko jeden druhý, krosové, výrazíš dopredu ľavo. Vyprav. Hop. A krosové, a naše pivot trochu obrat, akúkoľvek inú kombináciu, ak ju zvládnu. Prečo sa to má?
nevedeli, akú formou súťaž. To je jedna súťaž, ktorú veľmi rád používam. To znamená, že teraz si prijal stroj z družstva. Dobre, začínate strojom. Vašou úlohou je na druhej strane kôž. Ale ešte predtým, stroj rozumiem. Robíte potom. Robíte svin, vyrazíte ľavou rukou. Teraz, ešte ústupový vývoj. Vyskúšame popodnou výkročím. Vyrážate, idete k druhému kuželu. Znova raz, dva. Popodnou vyrážate. A ktorá z vás prevága kôž. Jasné? Hore hľava. Priprav. Hore hľava, poďme si dopredu. Ajde. Priprav. Hore hľava. Ajde. Dobre, to je jedna možnosť. Druhá možnosť, čo hráči mali najviac, je, keď to majú obranca. Jeden obranca. Ale poď. Jeden obranca, ktorý bude blokovať. Aby bude vás blokovať. To znamená, teraz musíte rozmýšľať, že či pôjdete dovnútra, budete zakročovať, alebo či zastavíte na nohy, alebo či sa bude sústrediť obranca na jednu hráčku a vy máte možnosť ísť do koša. Dobre? Priprav sa. Aj. Dobre, hlava. Potom znovu. Vyražaš. Znamená, že v tej súťaži, ktorú môžete používať, je to viac na prednici, dobre? Bude ich veľmi baviť, keď dostanú jeden veľký blok. Dobre, potom mi zistia, že nechcú ďalší blok. Takže budú robiť veci presne tak, ako to chcete vidieť. Dobre? A ďalšia súťaž. Jedno družstvo na polničku, ticho. Druhé družstvo na. 18 na. 15 3. Túto súťaž môžete použiť ako aj nácvik, predtým ako robíte z toho súťaž, pretože tam určite základy, futbol, prakticky prácu, porazenie hráča, vyrazenie do koša, dobre. Teraz budeme futbolu obrať, stroj rozbiť, vidíte na tento kôž, vidíte na toto sa neviem. Stroj rozbiť. Náhodne si vyražate hore hlava, zastavujete ľava, práva, pivotová obratka, špička smerom na kúžel. Väčšina hráčov urobí toto a potom ten krok ide niekde tam, až potom idú sem. Je to veľmi jednoduché, keď sa postavíte, dáte dve nohy spolu. Dve nohy spolu. Jednu nohu vytočíte na stranu. A na tú nohu, na ktorú ste sa vytočili, násilnete váhu. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Vytočilo vás do smeru tam, kde vyšla tá štíčka, tak? To znamená, že ako náhle bude zastavenie, štíčka, vyraža, tu ide správa, ľava, vývotová a idete dvojka. Ktoré družstvo dá prvé 3 koše. Pre vždycky idete na plesy. No vypadá. Môžem? Rozbí sa, vyražáš, ľava, práva, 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 štíčka, tak. Dobre, družstva prvé 3 koše. Znova, poraz na nohy, pre pivotovú obrať, štíčka tam, kam chcem ísť. Dole záda, vyprav. Hop, aj. Ľava, práva, ľava. Ty na noha.
Ruku. Tak, dáva. Dáva. Poď, no. Dobre. Akú chybu urobili pri pivotovej obratke? Podľa vás? Nedotočená. C. Dribling, prehod. Čo je to vlastne bola, keď pôjdeš rýchlo? Čo sa stane? To už preháš. To, čo sme robili v Džáňovo, tak je teraz pri celé pivotový obrat. Dobre? Priprav? Stop. Ešte raz. Rozvať. Ajde. Ožaň. Orava. Ajde. To tak môže vyhrať. Však rád, to tak môže vyhrať. Ešte raz, to tak môže vyhrať. Hop, vyhrať. Ja rozumiem, to znamená, že výrazne pochváľa do nás. Ale viete si tešiť. Vlastne vzali ale, jak to nekrali, že to si ľudí. Ešte raz, tak môže vyhrať. Poď, hop, vyhrať. Tak, hop. Ja som viac ešte to sú baby. To čo bolo? Dobre. Znamená, že ďalšie bolo, to sú iba viac je strašne veľa. Ja sa snažím, ako ale robíme nejakú to podobnú činnosť, to, aby sme potom tie hráli 1 na 1, aby tie hráčky využívali čo nástroje najčastejšie tú zmenu smeru. Už teraz si ukážeme jednoduchú hru 1 na 1. Urobte si dvojice. Dvojice, rýchlo. Dobre. Poďte sem. Jedna lopta, dvojice. Rýchlo. Opäť tých cvičení je strašne veľa. Čo ja používam je budete hrať 1 na 1, ale máš iba 2 zmeny smeru a môžeš použiť iba pivotovú obratku. Dobre? Iba 2 zmeny smeru a iba pivotová obratka. Dáme? 2 zmeny smeru môžeš robiť. To je 1 maximálne a to je 2. A už potom nemáš na smeru, musíš hrať. Jasné? Priprav? Strojové, to není trojové. Strojové, toto není obrana, toto je obrana. Poďme, hop. Dva. Stop. Akú zmenu smeru robila? Bez zmeny rýchlosti. Pivotovú obranu. Ako ju robila? Pomaly. Prenášam. A to je presne to, čo nemáme. Ďalej tu, poďme ďalšie, hop. Stop. Znova ďalšie. Poď ešte raz. Poď ďalej. Ajde, hop. Maximálne, poď ďalšie, hop. Iba 2 zmeny smer. Môže jasne, neviem, čo ďalej. Poďme, hop. Poďme ďalšie, hop. Stop. 2 zmeny smeru sú maximálne. Keď ju už porazíš, to už to do koša. Hráme na koš. Dobre? Poďme ďalšie, hop. Poď. Hop, ďalšie.
Tlak sa na ňu. A tú pivotu robíš bez ničoho. Nemal si ani kontakt. Íď raz, chce zastaviť až hráčka, musí sa tak stávať. Kde ty ideš do pivotu veľká? Kde robíš pivotu veľká? Stáva. Bez ničoho. Dobre? Posledný. Hop! Stop. Rozsové. Sme pivotu veľká. A ešte Daj, hop! Rozsové. Poďme ďalší. Ivo prvôka. Hop! Dobre, stop. To je jedna z možností, ako môžete rozvíjať opäť. Určite im, akú zmenu smeru budú robiť, koľko zmien smeru majú, či majú použiť ústupový dribbling, či nemajú použiť akúkoľvek inú zmenu smeru, ktorú si vymyslíte, ak chcete rozvíjať tú danú tréningu. Dobre, teraz vám ukážem, ako to zdokonalovať. Dobre, ale 1 proti 2. Dobre, to znamená, že urobte si trojice. Rýchlo, raz, 2, 3, 4, 5. Trojice na koncovú čiaru, ostatné na tú stranu čiaru. Rýchlo. Dobre, hráčka s loptou, podpôž. Hráčka bez lopty zem. A bez lopty sem. To znamená, že jednoduché. Vy dve bránite hráčku s loptou. Dobre, postavte sa do obraného postora. Ty môžeš použiť iba pivotovú obrázku a iba podnosť. Musíš dať svoj. Jasné? Priprava? Hore, ale musíš mať, aby si videla tej sa. Dobre, hop. No. Poprosím. Dobre, ďalšie, dobrý. Hop. Raz. Dobre, ďalšie. Hop. Ops. Prečo si zároveň? Naháme ju. Nie, že ona bráni a ty ideš zároveň ako tie. Dobre? Ďalší. Hop! A my sme ju dali. Dobre. Ďalšia možnosť, čo chcem od hráčovi, aby mali hore a ľadu a videli voľného hráča. Čo je veľmi dôležité. To znamená, že teraz vy dve snažíte brániť tú hráčku, za koncovú čiaru. Ty dribluješ, nemôžeš prejsť a čiaru presného, nemôžeš prejsť. Že on ťa nájde v tomto malom priestore. Môžeš používať crossover, opodnou, ústupový dribbling. Dobre, akúkoľvek zmenu smeru. Od postranej čiary po postranej čiary, a od koncovej čiary do času. Dobre? A teraz, na to by sme dosiahli to, že mať oveľa hlavu. Ja, keď vynem ruky, chcem loptu do 5 sekúnd. Dobre? Chcem prihrávať. Vždy si musíš urobiť priestor na to, aby si ma videla, aby si mohla prihrať. Ako náhle prihrať, ideš hod a bež. Ideš loptu a ideš stigriť. Dobre? Rýchli, čo sme robili. Keď budeš potrebovať zmenu smeru, tak robíš zmenu smeru. Chápeme? Priprav? Vy budete jasné? Poďme, hop! Dribuj. Stop! Že ešte si mala loptu? Ešte raz, hop, 15, hop. Hej. Poďme, hop, dribuj. Hop, a bež! Poďme, bež, stop! Na druhú stranu. Ešte raz. Hop, hraj! Si loptu, kránci, daj, kránci. Poďme, a bež, hop, vyhraj! To znamená, že to je ďalšia variácia tej hry, kde môžete rozvíjať práve tie všetky herné činnosti, zmeny smeru, dribbling, rýchly dribbling, spomalenie výrazu. Dobre?
som vám ešte to špeciálne, teda jedno cvičenie, ktoré na rýchlo kročí, kde presne tí hráči potom majú problém spracovať loptu a zákročiť. Dobre? Dám sa na to pozdravu, bol. Dobre? To znamená, že urobte si z dvojice. Rýchlo, dvojice, raz, dva, tri, štyri, päť, z lopta. Jedna dvojica z lopta. Ukážeme si to na jednej strane, do? Dobre? Poďte, prvá z loptou z dvojice späť. Raz, dva, tri, štyri, päť. Trojroz a smerom tam. Dobre? Ideš sa. Môžeš dribovať iba na dvojicu. Jasne? Ty určite ešte cvičenie začne. To znamená, že ty keď urobíš svit a vyrazíš, ona bude bežať za teba. Jasne? Musíš to počať. Dobre, si to. Dobre, ty šprintuješ, ak sa jej dotkneš, máš bod ty. Dobre, ak ty dáš šport, máš bod ty. Máš to jednu strelu. Ty rozhodneš, kedy začne. Oni ujdú, príďte sa na ďalšie. Dobre? Dobre. Poď, vyraz, rýchlo. Dobre, poď ďalšie. Ďalší. To znamená, že ak máte nejaké otázky, ktoré sa ma pýtajte, neukázali sa ešte futbol, ale budem to na budúci rok na vašu šancu na polce. Máte nejaké otázky? Tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť.